Rozbalovanie balíku našich obľúbených produktov z Talianska v jedinečnej biokvalite. Tento parfémik ženy milujú počas celého roka a má číslo 132. Ak chceš voniať výnimočne, nie ako každá iná, tak jednoznačne naša limitovaná edícia Astral. Sprchový gel s ľadovým efektom. V tomto ročnom období naozaj iba pre odvážlivcov. Ak si výrazná žena a máš rada sladké vône, tak jednoznačne číslo 42. Zázračný aloe vera gel s čučoriedkovou príchuťou. Veľmi jednoducho po ňom funguje trávenie. Pánsky parfém číslo 5, umývací gel na pleť Aurodea pre všetky typy pleti a hlavne pre tú veľmi citlivú. Pánsky parfém číslo 5 aj v malej verzii, ktorý podtrhuje mužskú jedinečnosť. Pleťové tonikum pre jemnú a citlivú pleť, keďže takú mám. A ako posledné tu mám hubovú polievku, ktorá obsahuje všetko, čo potrebuješ. Tak poď si s nami nájsť tú obľúbenú vôňu aj ty. A ver mi, pri parféme to neostane. Dobraj si aj ty taliansku kvalitu.